ukázal sa. Rozumieme? Ten moment, kedy sa to stane, sa stvoriteľ ukázal. A uznal, že môže a môže sa stať tá zmena. To isté sa deje, aj keby sa bavíme o vašich finančných manifestáciách. Hej, čiže to není len o tom, že teraz museli by ste byť malomocní, aby sa ukázal Boh. My sa bavíme o všetkom. O vašich vzťahových manifestáciách, finančných manifestáciách, kariérnych, akýchkoľvek. Vy do momentu, kým sa to nestane, neviete, či sa to nestane, ale vaša viera má byť, že áno. Tá viera musí byť, ale tá viera ostane potvrdená, až keď sa to stane. Rozumieme? To znamená, že kurz shiftingu pre pokročilých, všetci, čo ste tu podľa mňa máte minimálne základy, kurz shiftingu pre pokročilých pôjde tam. Pôjde menej do akcie v realite a viac do viery a projekcie a práce s myslou a limitáciami mysle. Pretože čo mal Ježiš inak je, že nemal tie limitácie mysle. Rozumieme? Ja vám hovorím, že niektorí ľudia tu chodia, že 2000 manifestovať mesačne viac, 3000. To je srandovné. My tu nemáme limity. Lenže v skutočnosti máme, pretože tá naša myseľ vytvára tie limitácie. A je to v poriadku. Preto je každý zaradený niekde spirituálne, finančne, aj vo všetkom. To, kde sa nachádzate, je produktom vašich limitov. A vy neviete prejsť do sveta bez limitov zo dňa na deň. Toto vám chcem vysvetliť. A teraz, ja vám chcem ešte dve veci veľmi významné povedať. Predtým, ako prejdeme k meditácii. To, čo robil Ježiš, keď vyliečil alebo zmenil akýkoľvek stav, je, že odpustil následky negatívnej karmy. Toto urobil na úrovni celej planéty. Niektorí z nás sme inkarnovaní a máme vlastne rodovú karmu, ktorú preberáme a potrebujeme transformovať. A už len keď niekto má trošku rodovej karmy, tak to s ním hoblí celý život a ho to presúva zo strany na stranu, má fyzické problémy, také onaké. Väčšinou každá vyspelá, to je odvážne tvrdenie, ale niektoré z vyspelých duší preberajú aj toto a odľahčujú tú rodovú karmu. A už to oplieskava ľudí, akože... Tak si predstavte, že keď vy máte akože tú rodovú, že sa to týka pár ľudí, a predstavte si 8 miliard ľudí sňať karmu. Čo to je za bytosť, prosím vás? Čiže to bola to ukrižovanie, tá symbolická cena za tú karmu rodovú, planetárnu, rozumieme? A teraz ľudia majú problém, a teraz prosím, nikto toto neberte osobne, lebo to nie je na nikoho osobne, ale povie, ja sa teraz nejdem učiť princípy tohto, lebo máme rodinnú oslavu, lebo hento, lebo toto. Kámo, tu bol niekto, kto prešiel peklom, aby vôbec my sme tu ešte boli. To znamená, že vy keď budete mať pred sebou nejakú ťažkú úlohu alebo niečo, alebo sa ti nechce ráno ísť na tú jogovú podložku, že radšej by som si dala kávičku, koláčik, tak si spomeň na to, čo bolo urobené, aby sme tu ešte teraz vôbec mohli byť. A aká obeta tam bola, hej? A tieto naše také mikro, že chápete, čo tým hovorím, čo tým myslím? Že tá pohodlnosť a tá úplne, že ako keby neochota a ten alibizmus, čo my máme oproti tomu, čo on bol schopný urobiť proste pre nás a pre tú planetu, je úplne, že to je až ako keby to ani nevieme porovnávať, hej? Čiže on nám slúži ako nejaké také, že OK, ako ďaleko mám ešte do dokonalosti. A niekto si povie, že to mám strašne ďaleko a ja sa na to aj tak vykašľam. A niekto si povie, OK, čo je ten ďalší krok priblížiť sa k nemu. A teraz, dám vám úplne, že praktický návod, priatelia, teraz.